Počúvate Fan Rádio, máme tu Saifov hit týždňa a reflektujeme udalosť, ktorá asi hýbala, myslím si, že hypotekárnym svetom, svetom nehnuteľností, výpis z katastra v online podobe bol v zásade nejak akože nemožný z dôvodu nejakého rozsiahleho hackerského útoku. Tak sme si spoločne s Kávou povedali, že to je dobrá udalosť a Káva vyňurala nejakú dobrú pesničku od Vaša Patejdla. Ale pozor, umelú inteligenciu sme zakomponovali však. Áno, zakomponovali sme umelú inteligenciu a urobili online kataster pesničku od Vaša Patejdla vo verzii 2025. Je to táto pesnička s týmto refrénom. Keby nebol online kataster, nikdy by som už ťa nenašiel. Keby nebol online register, nikdy by som k tebe neprišiel. Trošičku sme to sparafrazovali, zámerne vám púšťam tento refrén, hej, na ten sa sústreďme. A teraz vlastne online kataster 2025. Chceš to počuť, hej? No jasné, počúvate Fan Rádio a toto je Saifov hit týždňa. Cez internet v menu chápem, len som zrazu onemel. Hackeri nám zahatali mapy. Zdá sa, že ťa navždy stratím, veď parcely nevyhľadám. Vírus prišiel vo veľkom, všetci mlčia nad fiaskom. Tak poď, spravíme obchod s bojnickým zámkom. Tak už nie je online kataster, už ťa vôbec nenájdem. Tak už nie je online register, už k tebe nikdy neprídem. Pozor, toto je tá verzia s fujarou, hej? Výborné, počujem. A normálne, ak sa na toto pozeral z neba a z hudobného neba aj Vašo Patejdl, tak podľa mňa musí byť spokojný s výkonom umelej inteligencie. Strašne sa mi páčilo, keď sa snaží umelá inteligencia vynútiť také, že už ťa nikdy nevyhľadám. Toto bol Saifov hit týždňa, priatelia, stále počúvate Fan Rádio a v tejto hodinke, ešte pozor, Milan Ondrik ako hosťom Vetri Fan Rádia. Ostaňte s nami.